Ale pre vás ostatných, pre vás, čo ste niekedy cítili ten studený pot, keď sa na chodbe objavili neznáme tváre v šedých oblekoch s prázdnymi pohľadmi, pre vás, čo viete, že audit nie je kontrola financií, ale rituálna porážka nadbytočného dobytka, vítajte v pekle. Dnes vám vyrozprávam, ako sa z vášho života stane štatistická chyba v mene vyššieho zisku. Môj život v korporáte ma naučil spoznať pach auditu skôr, než sa otvorili dvere výťahu. Je to pach lacnej kolínskej, drahej kávy a absolútneho nedostatku empatie. Sledoval som ich, ako kráčajú cez ten open space, tie mladé, dravé hyeny z veľkej štvorky, ktoré majú v očiach len tabuľky a v rukách moc ukončiť tvoju existenciu skôr, než dopiješ svoje posrané radné latte. V ten deň zistíš, že tvoj šéf, ktorý ťa ešte včera tlapkal po ramene, si s auditormi podáva ruku a ukazuje prstom na teba, len aby si zachránil svoj vlastný bonus. Audit nie je o pravde, audit je o tom, koho hodíme cez palubu, aby loď s menom zisk plával ďalej.